Z času na čas, keď prídem na krásne miesto, ktoré pohľadí moju dušu, zvyknem sa zasnívať. Ach, ako by to bolo krásne, mať takéto čarovné kvetinové kráľovstvo. Alebo trebárs, takéto koláčikové nebo. To by bolo niečo pre mňa. Kiež by som mohla mať vlastnú cukráreň. A čak vám poviem, že ak o tom dokážete snívať, dokážete to aj urobiť. Stačí, keď si pripravíte koncept svojho podnikateľského sna a predtým, než sa do neho naplno pustíte, si ho môžete vďaka programu Erasmus pre začínajúcich podnikateľov vyskúšať. Nezáleží na tom, či máte 20 alebo 40, či ste študent alebo pracujete. Ak máte chuť vyskúšať si, aké je to podnikať a chcete nabrať skúsenosti v zahraničí, potom si len jednoducho pripravíte projekt a budete sa uchádzať o miesto v programe. Ak budete úspešní, čo je viac než pravdepodobné, keďže v Taliansko-slovenskej obchodnej komore vás celým procesom prevedú, potom získavate od Európskej únie každomesačný finančný grant a môžete na mesiac až pol rok vycestovať a nahliadnúť do podnikateľského prostredia v zahraničí. Napríklad do Španielska, Talianska alebo len kúsok za hranice, Rakúsko alebo Česko. A čo je najlepšie, k ničomu vás to nezaväzuje. Sami sa po skončení programu rozhodnete, či je to podnikanie naozaj pre vás. Všetky dôležité informácie nájdete v tomto odkaze a takisto v popise pod videom. Prajem vám veľa šťastia pri plnení vašich podnikateľských snov.